Som čítal, že má dosť nejaký veľký. Nové zbranie. Hej, bude Pentium. Nový Lazorgun. No ale to by malo byť len na neviem akej mape, neviem, na nejakom móde alebo tak. Nie, to je bude všade? Všade by to malo byť práve, že? Všade? No, hej. V útorok, či kedy by mal dojsť ten update. Na live. No dobre teda. Aj počasie dojde. Hej, hej. Tak je len dve, no. Lepšie nik nič. Dož, dobre. Song. Vyzerá to asi tak. Rusunk. Dobre teda. Víťaz na location. Aha. Iba že by ne. Iba že by ne. Nemcel je vo Vovke? Čo tam môže toľko robiť? Neviem. Asi mu tam je dobre. Asi. Akurát sme hovorili, že Vovko to ťa baví tak týždeň, možno dva a potom už je to zase pičovina na pol roka až rok, dva. Ako keby, že to je nejaký nový, oný datadisk, nepoviem, ale... Tie no, staré, tak. Oné... Tak tento starý je určite lepší, ako ten nový. No, tie nové boli trash, čo sme skúšali. Ja to nepochopím, že také staré hrať. Si to už hral miliónkrát predtým, pred 15 rokmi. Teraz znova. No, so mnou tu padá nejaký team. Pripomenúť mládí. Ja preferujem radšej novšie veci, ako ne. No, so mnou ani nie, so smúžom tam padajú. Piče, do mesta som nechcel ísť po auto. Tu mi nič nejaký ben. Á, dá, tu za strom schoval kokot vyjebaný tlstý. Máš tam povoz? Mhm. Ja nie. Tak poď tu. Keď sa ti podarí čo najbližšie. Nepodarí. Už oni ukradli povozy. Počkaj, ale oni ťahajú ďalej? Asi nie každý, lebo videl som aj do mesta teraz padať. Hej, hej. Muž ako, ideme po teba? No, budem musieť, inak som v piči. Už ide po mne. Alfons Hitler je... Fuck you, bitch! Už je maj za trubu. No, ale musíš to obísť, lebo tu išiel nejaký na motorke. To je toto neoné, nerozbitné. Nerozbitné seno. A neviem, či to na motorke ťahal len ďalej do mesta, alebo išiel do Warsongu. Dobre, možno hajem mu sa. Bol asi nahnevaný. Tak zabil si Alfonza Hitlera, tak... Hej, tak sa volal, som si aj hey. To by sa nenahneval, vieš? Asi to bol nejaký Nemec. Dobre, ja sa vykotím tu. No, to si teda dobre spredal. Ďakujem. Nemôžeš dať, kde tu. Ďakujem. Vernú pištoľku si nechám u seba. Nehaj si.
toľko vylepšení som našou, ale zbraň žiadnu. Ešte vôbec žiadnu zbraň som nenašiel. Ja som našiel miničku. To aj ja. Čo až v tretej budove? Hľadám nejaké SMG. Pentium môže byť. No. Dobre. Miničko mením za 24. No jo. No pekne. Tak to by vulgárne. Presne mi to zobrala z huby. Kde sú nejaké zbrane? Ale ja nechcem Uzi. No tu je pri mne oný. Mutant. Ja musím nejaké špeciálne budovy vyberať. Nič neviem. Šanka aspoň konečne. Nerob to. Miničko, ďalšia uzina, kurník. To sú všetko v poriadku zbrania? Nechcem uzi, to je moc lupiči. Na blízko. SKS, potom nie je dosť tev. Tam sa našiel aj kr, dobre. Kr. Tlmič AR-kový chcete? Mám aj ja navyše. To keď máš aj navyše. Kompenzátor. Chceš kompenzátor AR-kový? Nie, ten tlmič asi. Nech sme všetci tlmení. Ďakujem. Ale nemám, lebo ja mám SR-ko, na to nemám štipič. Nájdeme. Iba že by ne. Takže stále som nenašiel to SMG-čko. Ďalšia 24 kaloriky tam. Plak umpu mi daj. Oh, vektor. Ice. Easy. Dobre. Potrebujem držáky. Vieš. Tu máš červený vzadu. Zober si. Rovný som si zobral. No prosím. Nextený dar chcete? Áno. Hľadám opierku a light grip. Červený držák. Opírku už mám. Potrebujem aj ja na vektora. Lightweight grip hľadáš? No. Ten je tu prímy, mám u seba. Thank you, verím ku tebe. Ty opierku už mám si. Ten lak sa ešte chcel. Čo? Tu opierku, ne? Hej. To podo mnou je. Under him. Dobre. Ešte bol aký ten extended sr. Slovenský, republikný. Oh, extended shit. Sr som našiel, ti môžem dať. Je. Oba. Zónu máme, to je dobré. Extended quick draw AR. Ten AR-ko vytlmič teda vyhodím? No, no ja nemám AR-ko. Ja už nestiam. Aha, okej. Okay. ja potrebujem ešte ono, do piče náboje, do oného. Do vektora červené, fuck. To pred dvere ti hodím oné. Extended eye stock. Našiel som ti 120 náboja. Už som našiel aj ja. Dobre, tak to vyhodím. Ujuj. Nech nie som taký ťažký. Tu bolo niekde auto na ulici, ne? Či?
super, ďakujem. Štvorku skôr nechce asi nikto, že? Au. Štvorku mám aj ja. No very much boosty. Fúha. Kam to máme? Fúha. Dobre. Je to celkom kúsok, no. Hej no. Bohužiaľ. Čo, už viem to cez mesto, myslíš, že už tam nebudú? Veľmi ťažko povedať, veľmi. Potrebujeme ísť rýchlejšie. Čo by tu toľko robili, že? No však toto. Myslím, že som niekde pri nás. Napravo. No jo. Za kopček. Ešte stále ich napravo počuť. Jo, jo. Sú pred nami. Aj vidím, vidím. Au. Dobre, ja sa idem healiť do kovaru. Tiež. Tam sú pri moste. Za nami? Pred nami boli, však pred mostom. Ty tiež jebali po týchto. Nevidím nikoho zatiaľ. Tunak. Ja my sme ešte v zóne, holy fuck, aha, okej. A jeden vypadol, ne? Hej, ten bol na moste. A nejak ho nevidím, what the fuck. Ček, nedalo ti kika? Teraz až, what the fuck, ale nevidím, že kde je. Dobre, a sa dáme a ideme, ne? Ideme, hopiči. Hop. No, shootingy. Choďte, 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 choďte. Bereš druhé auto? Hej, toto je auto druhé. Toto tiež už nemá veľa benzínu. Tak preto som išiel zobrať a prísť to druhé. Neviem, kade je zóna na Doriti. Rovno chod len. Snad nebudú tu volať, ja. Tí motorkári išli takto nejako sem. Poď, som videl, že si prešiel cez stĺp. Tesne. Okay. Hore je na kopci 80. Medzi dvoma šutrami. Musíme to obísť do zóny. Videl som len jeho, neviem. Musíme sa dostať cez ďalší most. Ew, je nasratý. Dojde benzín. Ideme natankovať. Je tu benzín. To je z mozdy tu.
Jo, asi? Trojková okay. Taška to je, hej, hej, už prešli. Neviem, či išli na ten kopec. Rovný držák, keby niekto stiel. Nie, potrebujem nič. Neviem, či len prešli za tým kopcom, alebo išli... Hore sú na kopci. Aha, videl som tam kopečku. Na ktorú? Ja mám 200-ka to bol, som zalezol, lebo voláky bol divný. A on je len jeden asi. Má tuším trojkovú helmu, ale fásol. Sa hýli za kopcom. Jo, tak aj nie. Ale tam šaškuje. A vidíme, what the fuck. A to nestreľa po mňa, niekoľko čekom ho není ani vidieť. No ja mu vidím len jeden pixel a zrazu zmizne, potom sem dopadne, lebo ja za nami je niekto. No vidím tam smoke si dali. Dorazil ho sa mi zdá. Beží doľava práve, že? Úplne pri zóne musí byť, nie, už je, ešte je v zóne. Čiže pôjde asi k nám. No, bežal doľava týpek. Je aj za kameňom smoke, takže... No odtade bežal. Teraz tam prebieha. Teraz išiel za ten kameň. A hen ten na aute asi ide k nám? Či od nás ne, ide preč? No neviem, neviem. Dobre. On ten jeden bude tu nejak za kameňom hore, či? Ten je mŕtvý? Leží tam nejaká mŕtvola. No to je ten, čo ho dorazil. Dobre, berem benzín, idem tankovať. Neviem, ja poviem za domom, tu má auto nové. Tak potom. Pome, zoning. Máme to ďalej. Shit. To mi dobre najebal. Osmičku mal, nice. Dobre som videl, 24-ku mal. Či... 24 a AMK 14. 14, to som myslel, hej. Piče. Pokud ja mám, teraz som si všiml, že ja mám oný secret key vlastne. Oh shit. Dosť skoro. Nie, nám netreba asi. Jak je ja na tom auto? Ja si dám rýchlo, neviem. Medkit? Nič moc. V pohode. Vyskúšame tak. Dobre, tu budú dole v mestečku, je tam auto. No je len tam ten jeden.
Čo sa smokoval, by mohol prísť akože do DNK niekde, alebo tak. Na 160 je v okne hornom. Vidím ho. No. Niekto ho vyprášil teraz dobre. Jak koberec. Ale neviem odkiaľ, lebo však... Aha, dobre, za nami niekde. Aj, vidím. Počkaj, to nebol, on hore ešte. Ja vidím. Idem za auto. Chytal. No dobre, ten sa bude liečiť, ja sa premiestním. It's okay. Ty piče, ale idem tam si vymeniť vestu, lebo naranuje. No ja nemám helmu. Fuck me. Nie som celkom poničený. Trenčín poničan. Samozrejme, že mňa musí trafiť ty kokos. No zdravie. Ďakujem. Za tým stromom bol ten jeden. Vykrytky. No však. Je tam nerozjebaná helma. Dvojková, no, nová. Dobre, bežím. Kde je tento bližšie, čo si ho dal? Ten je... pred Axonom. Napravo od Axona. Tu. Ja je tu. Ja mal tiež neporušenú dvojkovú helmu. Teoreticky to mohli byť henty, čo sa smoukovali. No. Nič musíme ísť. Je tu da čopa. Má asi ku vode, ne? Keď sa mali nejaké boosty navyše? Tuším, že hej, ja som neberal žiadne. Ja som bral, bo mám málo, tak to ti dám. Pred autom. Čo mám, a ja ešte len sa pýtam, mám 3 a ono je. Tak ti nedám nič, prepáč. No riskneme to k úvode asi. Tu máš, ja ti dám. Ďakujem. To je nejaký sniporár, nie? Jop, tu je blízo pri strome. Kde bol za tým malým kopčekom? Ježiš, do piči kocúr som nevidel granát cez teba. Je timing do piče. Skúsim ísť za strom. Hneď padol? Jo. Nice. Mohol si ísť asi dole. Pomohol, no. Vedľa sú smoky do piča. Všade sú. Dobre, nikto. Šťastie. Dobre, zobral som mu boosty, takže môžem pobíhadzovať. Nie, ja mám akože pre seba. Potreba. Len to tu nejako prežiť. Kompenzátor SR DMR niekto? Ne. Okej. Okay. Ó, ty kukuto, čo ti dal? Ale nič som nemal. Hente mal helmu. Neviem, odkiaľ strieľajú. Odčaďal. Od kameňa. A tým malým kopčekom je. Ďalší vodníci tu nie sú nejakí. Nie, ale vedľa pri šutroch boli. Tuto na 200.
za žltým stromom. Nedali šlapať. Viem, kto ich tam kropí. Tak mi dali do piči do hlavy. To bol, ja to bol Adam. Chovaj sa, to je niekto iný. Hej, z boku. Mám sa za tými múrikmi, asi. Tá čínska pičovina, asi, neviem. Bacha na tú ľavú stranu, ak sa. Zaklopal som mu, je za tým múrikom na pravej strane. Piče, ja ho tam vôbec nevidím. Hoci kde sa vystrčím, hneď do mňa jebe. Teoreticky to môžu byť už len tieto dve sklady. Takže by sme ich mohli nechať pojebať sa. Alebo pojebať nás odiť. Však sme medzi nimi. Však. Jo, idem na kraj, jak si ty. Od vody ma jebu. Haló. Už bol na blízku tento. Tu je tu aj ten kolega isto. Ja som sa poradne stil. Piče, ale tento jeden tu je ešte niekde začupený. Ešte jeden tam je stále, ten žltý, čo po ňu strieľal. Kokot. Pri mne už je. Bože z boku, kade ty kokot. Jeden niekde čupí v tráve. Jeden leží. Čupí, hej, z toho týmu, čo nás pušol. Tak nie. Ale hej, vlastne, títo sú dvaja, on ten jeden. To si nevieme prepnúť, čo? Neviem, tam je jeden v piči. A dva sú títo. Typkovi, koľko tam to máš rikované. Dobre, nejak kurva dobre to kontroloval. To je celý dobrý buď. A nezabíjaj ma. Ak padal granát, tak došiel a som nevidel, že kde padol. Terminál. Tu som hádam ešte nikdy nebol. To je tuším druhý najhot drop. Ktorý je prvý? Paláce. Ja si akurát pamätám, že škola bola dosť nízko. Že moc ľudí tam nechodí. Škola, no. Ani než tam aj hovno je. No je to celkom malé, takže asi preto. Skúsime song?
Ktorý? Songo, Barko, Oko? Tento. No dobre. Podobná motorka. Zeber si. Je tam aj Jeep ďalej na križovatke. Do prizónu nepadal nikto? Nie. Hold. Oh shit, tuto. I dopadá. Can, I can take you. To sú nepriateľné. Idem ku tebe? Pozerám, že... Netreba. Daj, máš auto? Motor. Ale pred tebou tam niekto ale padá ešte. Ale hneď našiel zbraň a už mi aj najebal. Aj sem padá volakdo. WTF? Ale to asi do mesta dopadne, toho nezrazím. Ešte aj laguje jak prasa. Koko týpek za 2 sekundy našiel zbraň. Čo behol do domu. Išiel do domu? Nie, tu auto ujebal. Táto motorka, to sa nedá ovládať, ty vole. Tiež máš trojkovú, ja tiež. No. No. Nechce to odbáčať, voláko. Dobre, na chuja to je. Hej, niekedy to neodbáča, neviem prečo. Oh! Hej, to po mne shootinguje. Nedaj sa, zdrhaj. Aj! Musel som zahodiť motorku a bežím peši preč. To znie rozumne. Nemal som kade výsť z tej školy posratej, tam je veľký plot. Čiže asi tam nedobehnem k vám, to je veľmi ďaleko. Musíš si veriť. Asi nie. Ah, tu je motorka. No, vidíš. No, neviem, či si k nej stihne dobehnúť, či ma neodjebe týpek. Mu strach nedovolí. Že to tu určite všetko vylutované. Rýchle, všetko pomeralo. Už mám. Žumpu na streche, nemusíš hľadať. To si už bol do piče. Ade pol už. Džmám.
Extendedy, kde ste ty kokot? Na kompenzátore. Veľa by ste chceli asi. Asi, hej. Môžem dať Jairkovi. Môžem dať dva. Môže byť. Tu ti to vyhodím pri červený smeťák. Mhm. Smeťák je môj obľúbený. Ja viem. Jak si ja nemám boosty a ani healy žiadne, tak za chvíľu pôjde elektrika. Budem mať asi krátku životnosť. Extenditár viem darovať. Jeden by som zebral. Viem aj ja darovať jeden. Ja ti môžem dať boosty, ak so. Zadnú opierku teda nikto? Nie. Ja už len ten extended vlastne. Trojkový batok by sa mi hodil. No, tak to hej. Predazané. Je to viac než pravdepodobné, by som povedal. No nie, je to pootvárané, asi nenájdem ani hovno. Čo hľadáš? V podstate všetko. Tak je dobré. Hlavne hníli, lebo to nemá vôbec. Ja ti môžem jeden first aid dať. No jeden ma asi nezachráni. Ale lepšie ako nič, no. Kompenzátor SMG hľadám. Tu máš boosty, jeden first aid ti tu dám pred barák. Dám aj ja. Chceš ten nový extended prichádza? Aj do piče, hej. Tip. Ďakujem. No môžem aj ja ten extended vyhodiť. Mne už netreba nič. Len viac nábojov. Nábojov, všade plná piča. No hej, ale akože AKA batoh. Môžeme ísť. Môžeme, ale zoberme asi radšej ten Jeep na 70-ke. Kocúr, ty choď preč, ďakujem. No síce aj tu je v meste vlastne. Možno že na nejakej 75 tuto, ale... No ja nevidel som ten, to som nešiel, tady to. Ty už aj mám minúte boosty. Máš ich dosť. Mhm. Iba že by nie. Už ani nie. No je to akože kúsok do zóny. Tak jak väčšinou. Mali by sme najrýchlejšie auto asi. Thank you.
Ale zase to auto je pomalé, tak je bezpečné, nie? A to hneď uvidíme. Kto je za volantom? Aha. Tam rýchlosť nerozhoduje. Tam je jedno, jak rýchlo ideš. Za zeme idú káble? Hej. Voláke sú dlhé, ty koko, kde to má nejakú podperu, alebo čo? Do piče. A? Pred nama? Na moste asi bude plnka, nie? Ja viem, mi sa mi zdalo, že to šlo z paláca. No ale pred mostom sú vlade, tam na 350, tam majú auto pri onom múriku. Podchádzajú z NVčka, NVčko, túto cez cestu, pod tou striežkou. Na to, že nemám healy, tak akože dobre, no. Kokod akurát milión budov, pičovi, neviem strieľať. On mňa hneď trafil na polovicu. To sú zdatní strelci. Oh oh. Zasa ja do matere. Niko iného netrafia. No, už aj mňa. Už je dobré. Oni majú nejaké silné tie snajpy. Asi som práve umrel. Aj z mesta, aj z auta budú po nás jebať asi. No, to ide ďalej. No, idem aj ja ďalej, lebo... Idem aj ja dať auto ďalej. Mám zakopec sa, nerozjebú. Au. Už nemám vestu. Ale za chvíľa nie život. Ty ešte stále na zvíja. What the fuck? Ako ich to nevidí, what the fuck? Ale chápeš, mňa trejafa, jak bežím a Richie predo mnou čupí a nič. A ani výstrel po ňom. A nehybe sa. Chcú nám zabiť auto. Dobre, ďakujem za ten first date. Mám aspoň jeden. Kde ste vy čuráci? Dobre, už je po aute. Ale typka aj tak nevidím. Ja nemám vestu, takže ja sa ukážem a koniec. Tuto pozrieme tie domy. Pri ceste. Úplne za tým múrom budú, ale... Ideme tuto. No, poďme toto pozrieť oči. Jebol som drop, ak sme boli. Trošku ďalej. Bližšie k ním. Více menej. Ale bližšie k ním, tam nás budú vidieť, myslím, že. Chcelo by to auto. Tak je tam. No. Len s jedným kolesom. Bandáže. Ja to si mal first aidu. Tu nesneš? Kde? Tam sa hodí. V tom červenom baráku. Čakal som, ešte nebol. Dobre. V tomto, onom skleníku. No toto je lúsnuté, to je pootváram. Dvojkové vesty sú tu, dvojkové helmy. Aj, dva first aidy, ďalšie tu máš. First aidy jednu zoberiem.
Je tu motorka, to asi nebude stačiť na vylútovanie toho dropu. Neviem, či sa to oplatí. Ide sem voláke auto. To si robíš piču. Neskapal? Nie. Ešte viac. Neviem, nie je ďalší, ale radšej sa healnem. Roko, aj sta piči. Zachránila ti život? Nie, iba zabili. Nie. No klima, len som mal res. Len ich ozbijajte, len ich ozbijajte, ja si idem po vestu. Čo, konečne mám healy. No ja tiež si idem po vestu, lebo... No, toto je zničená, what the fuck? A táto je to dobrá. To je tam moja. Počka, ešte tu je jedna, tá je nová. Malý niekto, ona je? Ten self-res? Ja som použil, mal som teda. Mám, ale ja ale zem tých kokotov. Myslím, že ne. Ne. Tak potom čo, jeden je zablúdený? Jeden asi nešiel s nimi. Vemer to boli sú tu. Reku, choďte, ja vás dobehnem. Oho. Možno bude v tejto malej budke? Kovaný. Ej, ale ich sem dopadá. Ne. Piati dopadajú. Na desine volade. Už po nich niekto je bez toho kopca. Ako sme došli. Hej no, ale... Ten tam ja majú nejaké secret budovy? Secret tam je. Aha. Dobre, my poďme asi do lesa. Tam dobre schováš sa. Naľavo beží. Na ceste niekde? Za cestou. Dosť ďaleko. Na štvorku je to už dosť ďaleko. Tým domčekom pred nami. Aha, vidím. Piče pod cestové. Má tam auto, možno k nemu pôjde. Dva jasne. Na tú pravú stranu, len ten je asi blízo. To bol týpek v secrete. Nice, nice. Mal niekto iný po nej asi jebe. Za secrete, tam bežia nejaké skute. No idú, jasno. Kurva, musí tam mať len taký cover. Žiadny kopec, čo ti poviem. Pred secretom 2. Bežia už napravo. Ale tu som bezpečný. Niekto ich jebe. Za cestou. Už sú za oným, za plotom, si kryte. Jop, to som videl. Aj naľavo, aj napravo. Mám, dojebal ich
druhý, what the fuck? No, však on ho ujebal, poslednú ranu mu dal týpek. No ja. Zás išli za nejaký pičovský kopček. Minúta 50. Máme asi z ľavej strany. Máme také... Ľavej, však oni sú na ľavo. Ale tuto, ak je na 300, je také nižšie, že pri vode to skúsime. Či? Pičovina? No, okej, okay, dobre, no jak chcete. Bude, že sme rozjebali Spasujem. Auto. Dobre, no sa musím hýlnúť. Nevidím odkiaľ. Pod tu, pod cestu. Moje dajú mi pokoj. HMOSe sú vnútri, takže... Hej. Poďme ešte, skúsme sa čo ešte priblížiť. Ja počkaj, to je až za HMOSom do píče. No nie, že okolo vody to tam... No tak som prebe. Chcel len 30 sekúnd už len. A toto bude čo, štvorka či? Neviem. Štýpa, že 4. Ale asi to už bude štípať. Už asi sa presúvajú aj oni pomaly, hádam. No, mali by sa. Naši nepriatelia, na to nie som moc zvyknutý. Nie som na to stavaný. No, je to štvorka, piča vyjebaná. A už to nikto není. Iba že by? Keď tu zrazu na ľavo bude, pozor. No. Ale nebude v zóne, už bude utekať. Tu je v tom lesíku 340. No. Zastav. Ej. Myslím, že mi došli. Asi áno. Nie som ani nabustovaný. A Od ešte ma aj trafí. Jo, kamarát, za nami je. Hneď umrel. A ja umrem asi. Ou, ou. Pali, pali, pali. Au, au. Pred nami, volade. Hore sú, na kopci. Mhm. Strieľa do teba a potom to otočí na mňa. Ja to jebem, ty vole. Te piči. Kam išiel mi povedz? Prečo nás nezvedú? V tej veži je. Aha. Chytal, ťahol. Ale aj pod vežou. Musím ísť sprava. Tu ti bude ričiť hneď jeden, na blízko. Dále je vo veži jeden. Píče, to už sú... Tak čo, už sa presunul len ten? Vo veži je stále jeden. Tam stále behá, no. Hej, ale aby som išiel ďalej. Budem musieť. On tu na mňa vidia, zovšade idem nižšie, že keby začal... Ty si neviditeľný, však vidíš, že stojíš na kopci a nikto nič. Však vieš, isto asi pôjde k tebe, ne? No mal by, cca nejak tak. Nepôjde k tebe, pôjde do zóny. No však ale okolo Richieho by mal prebiehať, mal by na ňo vidieť, no ale... Zaujímavé, že ten čo odjebal mňa, neviem kde.
Dále, už to bude. Tie, vieš, už to ide dávno. V aute sú. Aha, to piče, akorát na ňa nevidím. Dobre, cover tu nemáme. Za to nemarkovano, kurva panvicu trafím, do piče. No fakt, tam sú viacerí. Juj, jak to ťahá, juj. Má snake. A? Nevidím ani kok. Jaký drop, aha. Ne, polka je v elektrike. Nice. Chod si pošepkal do ucha. To zaštípalo. To sa jebu, uteká dám. A tu ich bolo vácej. Finda kova. Celý tým proti mne. Možno. No, easy kova. Malo sa neskrýva. Ide za pičetky. Bacha, odzadu mne môže ísť nikto už. Á, tam je druhý. Takže to nie je jeden. Skús počkať, či sa nájdu. Patrilo by sa inak. No možno sú spolu. Hm. Tak nie. Asi. Možno len bajtoval. Asi zničené veci, jak ja. Vystúpil, ale len ty ho akože nevidia? No však to ty kokos. A možno sú vážne spolu. A len pičoviny robili. Asi hej, keď sa nestrieľa. Aha. Okay. Tak nie. Bol hamižný na farak, stalo sa mu to osudným. Oh shit. Bez tu už asi nestíneš len toho, čo? Ne. Do piče zrovna odzumujem, ale hen toho som stihol dať. Len tí už boli spolu. Ten za stromom akože lahol? Mm-hmm. No, hej. To bola taká tesnotka. Len správa potom ma odjebal hneď. Nevadí, nice. Easy more, easy kovár. Very kovár. Hej, ten kok, ten čo najebal, oné? C4 na auto, ty kokoda, a potom sa rozbehol, oné, do piči s ním. Hej. To je iný brain plan. Mhm, idem sa pošťať. Dobre.